Súkromí uhlie rýchlo nožičkami kope. Dobrý deň. Kde je to láska? Teraz je pesnička a ja vám poviem podľa programu, že jak sa volá. Rýchle to kliknem. A teraz, že správy o jednej, a či teraz ide Fleetwood Mac bol 12-13. Nohavica bol, no to som si to spomínal, nostalgický pán Rotasa. Na kocenky. Nejaký ste. A teraz, že dobre. Marika Gombitová 1042. Fleetwood Mac 12-13. No, a že, dobre. A že čakám, že reload, znači. Hex vec, 12-20. Kde je tu láska? Není s tým problém, malý moment. Keď život má láska, tak si trochu aj tá láska, moja drahá. Yeah! On sám. On sám. Ja to sám, jak to nešlo. Vesel sem. Scenaristka a spisovateľka Hana Lasicová a jej... Check me out in magazines, darlings. Nie je to váš? Nie je to celkom môj premočaný riek, ale udialo sa to v našej rodine. Teda môj partner, aj môj príčine nechtiac, keď som vlastne chcela len dať jeden darček, tak zistil, po 40 rokoch svojej existencie zistil, že jeho otec nie je jeho otec a že je to niekto úplne iný. To musel byť šok. To bol strašný šok. Bol to šok aj pre mňa, lebo ja som to vlastne spôsobila. Bol to strašný šok pre jeho mamu. Ja menej, ona, dovidenia, ďakujem. Myslím si, že